Čo nové, profesor? 194. časť. Vítam vás pri ďalšej časti Čo nové, profesor. Zdravím ťa, Walter. Ahoj, Martin. Máš sa dobre? Áno. Stále kašlem, ale inak som v poriadku. No, proste cez to všetko pokračujeme. Inak sa táto práca nevykoná. Je to tak. Nemáme čas na choroby. Toto je téma, ktorou sme sa už párkrát zaoberali. Mnohokrát, ale ľudia nám stále píšu a hovoria, že nevidia spojenie medzi sobotou a znamením šelmy. Áno. A znamenia, ktoré vidíme, znamenia, že znamenie šelmy sa približuje, sú veľmi jasné. Je teda čas opäť si to ujasniť. Áno. Tentoraz sme sa rozhodli ukázať všetky tie citáty, pretože ich vždy citujeme z hlavy a ľudia to chcú vidieť čierne na bielom, aby sa presvedčili, či je to naozaj tak, alebo či je to len domnienka. Vyložme karty na stôl a pozrime sa, kde presne stojíme. Začnime modlitbou. Nebeský Oče, ďakujem Ti, že nám opäť dávaš príležitosť k rozhovoru. Prosíme, aby si osvietil naše mysle a pomohol nám jasne porozumieť tomu, čo si povedal vo svojom slove. Prosím v Ježišovom mene. Amen. Amen. Spustila to udalosť, ktorá sa odohrala, alebo skôr udalosti, ktoré sa odohrali, kde prominentní ľudia hovoria o tom, ako sa kresťanstvo a sekulárny svet dostávajú do konfliktu. A bolo to také relevantné a zaujímavé. O chvíľku to ukážeme, že sme si pomysleli, že je opäť nutné pohovoriť si o znamení šelmy, aj keď sme o ňom hovorili už veľakrát. Áno. Ide o to, ako som už spomenul, že sme naozaj veľmi blízko tejto doby v dejinách. Áno. Takže čím informovanejší môžeme byť o tom, čo to je a čo treba vyhliadať, tým lepšie sa na to môžeme pripraviť. Áno. Na úvodnom obrázku tu máme tento oblúk s citátom z 2. Mojžišovej 20 a stojí tu pamätaj. Je jediné prikázanie, ktoré začína slovom pamätaj, a to prikázanie o sobote. V pozadí je Vatikán. Je to teda naozaj mnohovravný obrázok poukazujúci na tento konflikt medzi ideológiami. Myslím, že si treba urobiť čas na to, aby sme znova objasnili, o čo ide v tomto konflikte a ako hlboko vedie táto králičia nora. Dôkladné modlitebné skúmanie písma by protestantom ukázalo skutočnú povahu pápežstva a spôsobilo, že sa im sprotiví a odmietnú ho. Mnohí z nich sa však pokladajú za dostatočne múdrych a necítia potrebu pokorne prosiť Boha, aby im dal poznať pravdu. Martin, keď vyhlási niečo takéto, vždy to musí byť vyvážené myšlienkou, že Boh miluje ľudí. To je pravda. Toto nie je proti katolíkom, je to proti katolicizmu. A nie je to proti protestantom, je to proti padlému protestantizmu. Správne. Aj keď sa chvália svojím vzdelaním, nepoznajú písmo ani Božiu moc. Potrebujú niečo na upokojenie svojho svedomia a preto vyhľadávajú to, čo je najmenej duchovné a čo najmenej pokoruje. Najradšej by zabudli na Boha takým spôsobom, aby to vyzeralo, že naňho myslia. Túto úlohu vhodne plní pápežstvo. Vyhovuje dvom triedam ľudí, teda vlastne takmer celému svetu. Predovšetkým tým, čo chcú byť spasení pre vlastné zásluhy. Potom tým, čo chcú byť spasení aj so svojimi hriechmi. V tom spočíva tajomstvo jeho moci. Keď sa pozrieme na naše pozadie, stojí tu znamenie šelmy, ruka alebo čelo. Sú tu dve možnosti. Ruka alebo čelo. To alebo je veľmi dôležité. Áno.
Máme tu Vatikán, máme tu ženu oblečenú v purpure a všetok ten šarlát v pozadí. A tento raz v rukách drží 2 poháre plné vína. Vybrali sme obrázok s 2 pohármi, pretože sú tu tieto 2 triedy. Tí, ktorí chcú byť spasení vlastnými zásluhami. To je jedno falošné učenie. A tí, ktorí chcú byť spasení vo svojich hriechoch. To je ďalšie falošné učenie. V tom spočíva tajomstvo jej moci. Je to teda veľmi symbolické pozadie. A vytvorila ho umelá inteligencia. Myslím, že je to dosť pôsobivé. Myslím, že za to môžeme poďakovať Henrymu. Zjavenie 13:11 a videl som inú šelmu, vystupujúcu zo zeme, ktorá mala 2 rohy, podobné baránkovým, ale hovorila ako drak. Myslím, že tú šelmu sme identifikovali už aspoň 100 krát. A som si istý, že po posledných 3 častiach ľudia už vedia. Áno. Kto to je? A vykonáva všetku moc prvej šelmy katolicizmu pred ňou a pôsobí, aby sa zem i tí, ktorí bývajú na nej, kláňali prvej šelme, ktorej smrteľná rana bola uzdravená. Takže táto mocnosť má vplyv a je schopná pôsobiť tak, že celý svet sa bude kláňať prvej šelme, teda vzdávať jej poctu. Áno. Tým, že ju budú poslúchať. A čo robí, keď prejdeme k veršu 16? A pôsobí to, aby všetkým. To je veľmi veľké slovo. Malým i veľkým. Nezáleží na tom, či si profesor na univerzite, alebo či si skromného pôvodu. Bohatým i chudobným, slobodným i sluhom dali rité znamenie na ich pravú ruku alebo na ich čelo. Slovo alebo je veľmi dôležité. Áno. Je im jedno, či ho máš na ruke alebo na čele, pokiaľ ho máš. Je to v rozpore s tým, čo žiada Boh. On vyžaduje znamenie na pravej ruke a na čele. Áno. A je tu znamenie. A aby nikto nemohol ani kúpiť, ani predať, iba ten, kto má znamenie alebo meno šelmy alebo počet jej mena. Tu je múdrosť. Kto má rozum, nech spočíta číslo šelmy, lebo je to číslo človeka, nie počítačového systému. Je to humanistický systém, Martin. Ľudstvo tu dvíha hlavu proti Bohu, pretože inak by Boh predtým nevaroval, že... Áno. A jej číslo je 6166. Vieme, kto je tá druhá šelma. Sú to Spojené štáty americké, ktorá v mene prvej šelmy koná to, čo od nej žiada. Áno. A videli sme, ako táto prvá šelma ovláda národy skrze svoje tajné spoločnosti. Takže len aby to bolo jasné, tento systém riadi svet. Áno, celý svet. Bez ohľadu na to, či hovoríme o Číne alebo o New Yorku. Presne. Alebo dokonca o Afrike. Bez ohľadu na miesto. Správne. Ezechiel 20:12 dal som im aj svoje soboty, aby boli znamením medzi mnou a medzi nimi, aby vedeli, že ja som Hospodin, ktorý ich posväcujem. Existuje teda znamenie medzi Bohom a človekom, že Boh je ten, ktorý ľudstvo posväcuje, a tým znamením je sobota. Áno. Tuto máme. Tuto máme. Neexistuje spôsob, ako to obísť. Pozrime sa na verš 20. A svedte moje soboty a budú znamením medzi mnou a medzi vami, aby ste vedeli, že ja som Hospodin, váš Boh. Je možné, aby niekto považoval za Hospodina, svojho Boha, niekoho iného? Áno. Je možné, aby si niekto myslel, že posvetenie môže prísť z iného zdroja než od Hospodina, nášho Boha. Zvyčajne ho skúšajú získať rôznymi spôsobmi, tak ako Kain. Dobre, takže tu máme sporný bod. Je tu sobota ako taký klin, ako kľúčový bod rozhodnutia? Presne. Takže ak si na pochybách o jasnosti tohoto znamenia medzi tebou a Bohom, tuto je to sobota.
Je len jediná možnosť. Sobota je spojená s posvedzujúcou Božou mocou a on je ten jediný, kto to môže urobiť. Nikto iný. Zjavne je tu nepriateľ, ktorý sa snaží urobiť to iným spôsobom a ako znamenie nemôžu mať sobotu. Ako znamenie musia mať niečo iné. Pozrime sa na 2. Mojžišovu 31:17. Je to znamením. To slovo je ovtéhe medzi mnou a medzi synmi Izraelovými na veky. Lebo za 6 dní Hospodin utvoril nebesá a zem a na 7 odpočíval a oddychoval. Nafaš. Vydýchol si, nabral dých. A to isté chce, keď k nemu prídeš do stánu zhromaždenia v sobotu. Je to o radosť. Pozrime sa, čo hovorí Strongov slovník. Čo je toto znamenie? Toto hebrejské slovo ovtéha. Je to znamenie, symbol, emblém, zázrak, znak, signál, rozlišovací znak, zástava. Je to niečo, čo ukazuješ pred ľuďmi a ak si proti tomu, bude ťa to iritovať. Len skús získať nejaké pracovné miesto a spomeň sobotu. Pôjde to ľahko, alebo to bude pomerne ťažké. V tomto štádiu dejín Zeme je to nočná mora. Je to nočná mora. Dobre, je to pripomenutie si, pamätaj, je to zázračné znamenie, predzvesť. Je to aj varovanie, Martin. Symbol, emblém, štandard, zázrak, dôkaz. Takže jediný spôsob, ako vedieť, ktorému Bohu skutočne slúžiš, je skrze toto znamenie. Je to vlastne jednoduché. Ktorému Bohu slúžiš, Martin? Bohu soboty. Bohu soboty. Pravej soboty. Dobre. Takže ak zachovávaš 7. deň, uznávaš konkrétneho Boha, konkrétne božstvo. Ak zachovávaš iný deň, uznávaš nejaké iné božstvo. Je to logické. Áno, je. To hovorí tento text. Takže prečo je to znamením? Pretože za 6 dní Boh stvoril nebesia a zem. Akékoľvek znamenie, znak či emblém majú tieto kritériá, meno, Hospodin, Jehova. Aký titul má? Je stvoriteľ. Čo je jeho jurisdikciou? Nebesia a zem. Je to teda Božia pečať. Musí obsahovať jeho meno, titul a teritórium a to obsahuje jedine prikázanie o sobote. Všetko je to v ňom vymenované. Správne. Skutočne sa tu nemôžeš pomýliť. Nie. Ak je to pečať, ak je to znamenie, znak, potom je to symbol autority. Každý významný dokument na svete musí mať pečať autority a musí byť podpísaný niekým, kto má tú autoritu. Ja, meno toho človeka alebo entity, prezident. A potom jurisdikcia, nech už je to v ktorejkoľvek krajine. To sú kritériá, ktoré taká pečať musí obsahovať. Martin, ľudia tvrdia, že táto sobota bola židovským ustanovením. Ako môže byť židovským ustanovením, ak bola zavedená už v raji, kde ešte Židia neboli? Správne. A keď sa pozrieš na text, ktorý hovorí, že sobota bola učinená pre človeka, vidíš, že nie je exkluzívne pre Židov. Nie. A každopádne, slovo Žid vlastne znamená Judejčan. Áno. A sú potomkami Júdu. Takže toto je skutočne niečo, čo sa vzťahuje na celý svet, pretože to bolo zavedené už v raji. Ale uistíme sa o tom. Izajaš 56:6 hovorí a synov cudzinca, ktorí sa pripoja k Hospodinovi, aby mu sveto slúžili a milovali meno Hospodinovo, súdz mu za služobníkov, každého, kto bude zachovávať sobotu, aby ju nepoškvrňoval, a tých, ktorí sa budú držať mojej zmluvy. Tých všetkých dovediem na vrch svojej svetosti a poteším ich vo svojom dome modlitby. Ich zápalné obete a ich bitné obete mi budú príjemné na mojom oltári, lebo môj dom sa bude volať domom modlitby u všetkých národov. Je sobota len pre Židov, Martin? Nie, je pre celé ľudstvo.
Je pre celé ľudstvo. Je to ten rozlišujúci faktor medzi službou Bohu a službou niečomu inému. Áno. 5. Mojžišova 11, 13 až 20. A stane sa, ak budete naozaj poslúchať moje prikázania, ktoré vám dnes dávam. Dávajte si pozor, aby sa vaše srdce nedalo zviesť, aby ste neodbočili, neslúžili iným bohom a nekláňali sa im. Preto si vložíte tieto moje slová do svojho srdca a do duše a priviažete si ich ako znamenie, opäť to slovo, na svoju ruku. Budete ich mať ako pásku na čele medzi svojimi očami. Židia to vzali veľmi doslovne. Napísali si ich a priviazali na ruku a na čelo. Myslíš, že Boh mal na mysli toto? Nie. Treba si to osvojiť. Musíš to mať ako znamenie na ruke. Inými slovami, musíš sa tým riadiť. A ako pásku na čele, musíš podľa toho zmýšľať. Rozumovo. Áno. Nie je tu ale Bože. Je tu a. Musí to byť na oboch miestach. Musíš podľa toho zmýšľať aj konať. Šelma je spokojná aj s alebo. Áno. Hlavné je, že ju poslúchaš. A budete im vyučovať svojich synov hovoriac o nich, keď budeš sedieť vo svojom dome, aj keď pôjdeš cestou, aj keď budeš líhať, aj keď budeš vstávať. A napíšeš ich na veraje svojho domu a na svoje brány. Inými slovami, celý tvoj život s nimi musí byť v súlade. To, čo vchádza cez tvoju bránu, čo sa deje v tvojom dome, musí byť v súlade s týmto systémom. Takto to chce Boh. Uistíme sa o tom. 2. Mojžišova 13:9. A bude ti to znamením na tvojej ruke a pamiatkou medzi tvojimi očami, aby bol zákon Hospodinov v tvojich ústach, lebo silnou rukou ťa vyviedol Hospodin z Egypta. Dobre. Takže toto Božie znamenie, pretože Strong ho definuje aj ako znamenie. Musí byť na ruke a musí byť aj v tvojom rozume, v tvojom čelnom laloku. Musí byť v centre morálky, ktorá riadi tvoj život. Áno. Skrze toto musí byť filtrované každé jedno z rozhodnutí, ktoré robíš. Áno. A musí to byť v súlade s Božím zákonom. Áno. Ten zákon musí byť tu a skrze neho to všetko filtruje. Takže chce Boh nejaké počítačové znamenie? Alebo v prvom rade chce, aby si mal vpísaný Boží zákon a špecificky sobotu, ako sme videli, ako kľúčové prikázanie priznávajúcemu autoritu, vládu. Áno. Inak by sme pri narodení asi dostali na čelo pečať, ktorá by tam už zostala. A bolo by hotovo. A bol by si robot. No v roku 1956, Martin, bolo v New Yorku propagované toto. Vidíme tu 3 kríže a píše sa tu, príďte v nedeľu do kostola. Myslíš, že spoločnosť sa od roku 1956 zmenila? Myslím, že sa zmenila pomerne dosť. Ja som nažive už dlhšie než od roku 1956. V roku 1956 som vlastne už mal 7 rokov. Martin, niekedy počas tej doby sa veci zmenili. Toto by dnes mohlo byť označené za nenávistný prejav. Bolo by to protiústavné. To bol rok 1956. A dnes. Táto fotka je z roku 2023. Ale takto to vyzeralo aj v roku 2024. Keď v tento konkrétny deň oslavujú niečo iné než Veľkú noc. A toto je bod konfliktu. Tu v podstate prebieha konfrontácia medzi kráľom Juhu a kráľom Severu. V priamom rozpore a veľmi verejne. Veľmi verejne. Úplne neskrývané. Je to takmer ako výzva. Je to tak. K tomuto došlo len nedávno počas veľkonočných sviatkov.
Po Bidenovom vyhlásení Dňa transrodového zviditeľnenia Trump sľubuje vytvoriť Deň kresťanského zviditeľnenia. Toto sú dve odlišné ideológie. Narážajú na seba. Sú kompletne protichodné a rozhodne sú v konflikte. Dobre, toto je z 2. apríla 2024. Bývalý prezident Trump prisľúbil vytvorenie Dňa kresťanského zviditeľnenia po Bidenovom vyhlásení Dňa transrodového zviditeľnenia, ktorý tento rok pripadol na Veľkonočnú nedeľu. Celá táto Veľká noc je veľmi zaujímavá. Nesmieme si ju zamieňať s Paschou, so židovskou Veľkou nocou. To je veľmi dôležité. Vyjasnime si to. Pascha bola ceremoniálna slávnosť a deň, na ktorý pripadala, bol určený pozíciou mesiaca. Áno. A nemýľme si ju s každotýždenným cyklom zachovávania soboty na 7. deň. Nesmieme si to pliesť. Ale pápežstvo vyhlásilo, že nedeľa musí vždy pripadnúť na nedeľu. A v skutočnosti je to slávnosť bohyne Ištar a vždy sa odohráva v nedeľu. Pri Pasche to tak nebolo. Mohla pripadnúť na hociktorý deň. Ak Pascha náhodou pripadla na sobotu, bol to veľký sviatok, takzvaná Veľká sobota. Áno. Takže jednoducho, záležalo to od mesačného cyklu a v tom roku, kedy Pascha pripadla na sobotu. Bola to sobota, ale zároveň Veľká sobota, pretože to bola aj Veľkonočná sobota. Pápež to zmenil tak, aby to vždy bola nedeľa. A od veľkonočnej nedele je ľahké prejsť ku každotýždennému nedeľnému odpočinku a to bol pôvod uctievania nedele. Trump teda povedal, a čo do? Si Biden myslel, keď vyhlásil veľkonočnú nedeľu za deň transrodového zviditeľnenia? Spýtal sa Trump svojich priaznivcov počas utorkového predvolebného stretnutia v Green Bay vo Wisconsine. Aká totálna neúcta ku kresťanom? Republikánsky kandidát na prezidenta sľúbil, že ak bude zvolený, 5. november sa stane dňom kresťanského zviditeľnenia. 5. november je tiež veľmi zaujímavý, pretože je to aj noc Guafaukesa. Tu máme obrázok z tohto článku, kde sa píše: Ježiš je môj spasiteľ, Trump je môj prezident. Povedzme, že je to zaujímavé. Máme tu stret konceptov. Máme tu veľmi prominentné vyobrazenie filozofie kráľa severu proti filozofii kráľa juhu. Je to nad slnko jasnejšie. Sú tu dva spôsoby myslenia, ktoré na seba narazia. A tu je sľub, že kresťanstvo opäť zaujme svoje miesto. Áno. Martin, siaha to ešte ďalej. Je do toho zapojená Biblia. Áno. A Trump skutočne stupňuje. Ten tlak. Dobre, pozrime sa, čo tu hovorí. Táto Biblia je preklad kráľa Jakuba a obsahuje aj dokumenty našich otcov zakladateľov. Áno, ústavu, za ktorú každý jeden deň tvrdo bojujem, aby sme Američanov ochránili. Jej súčasťou sú aj listina práv, deklarácia nezávislosti a sľub vernosti. Boh žehnaj americkú Bibliu. Je veľmi dôležitá, a to aj pre mňa. Naším náboženstvom je urobiť Ameriku opäť veľkou. Náboženstvo je také dôležité. Veľmi chýba, ale vráti sa a vráti sa silné. Rovnako ako sa vráti silná naša krajina. Zodpovedáme sa Bohu v nebi. Kresťania sú v obľahnutí. Musíme chrániť obsah, ktorý je za Boha. Milujeme Boha a musíme chrániť čokoľvek, čo je za Neho. Musíme priniesť kresťanstvo nazad do našich životov a nazad do toho, čo bude opäť veľkým národom. Musíme Ameriku priviesť k tomu, aby sa znova modlila. Martin prišiel s Bibliou, ktorú chce propagovať spolu s country hudbou. Áno, s človekom, ktorý napísal pieseň Boh žehnaj Amerike. Áno.
Zaujímavé je aj to, že Biblia hovorí, že keď sa budú diať tieto veci, píše sa to v knihe Daniel, bude to v spojení s rôznymi druhmi hudby. Zaiste. A potom tu máme túto veľmi zaujímavú druhú stranu príbehu. Známy ateista hovorí, že sa identifikuje ako kultúrny kresťan a je zdesený propagovaním islamského sviatku, takisto je to z apríla 2024. Známy ateista a evolučný biológ Richard Dawkins vysvetlil, že sa identifikuje ako kultúrny kresťan v rozhovore po tom, čo sa dozvedel, že v uliciach v Spojenom kráľovstve bolo zavesené ramadánové osvetlenie namiesto zavesenia svetiel na oslavu Veľkej noci. Dawkins mal na mysli starostu Londýna Sadika Khána, ktorý na vrchole veľkonočného víkendu na Oxford Street rozsvietil 30 000 svetiel na Ramadán, moslimský svätý mesiac. Musím povedať, že som mierne zdesený, keď počujem, že namiesto Veľkej noci sa propaguje Ramadán, povedal Dawkins v rozhovore s Rachel Johnsonovou z LBC Sunday. Mám pocit, že sme kresťanská krajina. Martin, dáva ti to zmysel? Ak rozumieš pozadiu, potom áno. Ale ak nie, vyzerá to jednoducho ako kognitívna disonancia. Je to kognitívna disonancia. Na jednej strane tu máš ideológiu, že sa musí vrátiť kresťanstvo. Musí sa vrátiť Boh, musí sa vrátiť modlitba, Biblia, a tu máš ateistu, ktorý hovorí, sme kresťanská krajina. A nechce, aby sa s ňou spájala moslimská ideológia. Martin, toto je fascinujúce. Pozrime sa ešte trošku hlbšie. Pozrime sa, čo si v skutočnosti myslí o Bohu, o kresťanstve a Ježišovi Kristovi. Už sme to citovali, ale je príhodné zacitovať to znova. V knihe Boží blud píše, Boh starého zákona je najnepríjemnejší charakter všetkých výplodov ľudskej fantázie. Žiarlivý a hrdý na to, malicherný, nespravodlivý a neodpúšťajúci čudák, pomstichtivý, krvilačný etnický čistič, mizogínny, homofóbny, rasistický, infantikídny, genocídny, filicídny, odporný, megalomanický, sadomasochistický, vrtošivo zlomyselný tyran. Myslím, že si všetky tie slová vyhľadal v slovníku. Nie je čestné útočiť na taký ľahký cieľ. Predpoklad Boha nemá stáť alebo padnúť so svojím najnepeknejším stvárnením ako Jahve, ale ani ako jeho neslaný nemastný opak s kresťanskou tvárou. Sladký Ježiško, mierny a jemný. Martin, obracia hore nohami celý tento systém kresťanstvo. Áno. Ale je kultúrnym kresťanom, to aspoň tvrdí. Takže ako to funguje? Vypočujme si, čo o tom hovorí. Musím povedať, že ma trochu zdesilo počuť, že namiesto toho sa podporuje Ramadán. Myslím si, že kultúrne sme kresťanskou krajinou. Hovorím si kultúrny kresťan. Nie som veriaci, ale je rozdiel medzi tým byť veriaci kresťan a byť kultúrny kresťan. Viete, milujem hymnusy a vianočné koledy a v kresťanskom étose sa cítim ako doma. Mám pocit, že v tomto zmysle sme kresťanská krajina. Je pravda, že štatistický počet ľudí, ktorí skutočne veria v kresťanstvo, klesá. A to ma teší, ale netešilo by ma, keby sme napríklad prišli o všetky naše katedrály a krásne farské kostoly. Takže sa považujem za kultúrneho kresťana. Určite keby sme kresťanstvo nahradili akýmkoľvek alternatívnym náboženstvom, bolo by to skutočne strašné. Rád žijem v kultúrne kresťanskej krajine. Hoci kresťanskej viere neverím ani slovo. Fundamentálni kresťania sa stavajú proti evolúcii a myslia si, že svet bol stvorený pred 6000 rokmi. To je samozrejme zhubný nezmysel. Nechcem byť zle pochopený. Naozaj si myslím, že je to nezmysel, táto kresťanská viera. Chcem povedať, dnes je Veľká noc a samozrejme neverím, že Ježiš vstal z mŕtvych. A určite ani vy.
Je teda kultúrnym kresťanom. Áno. Celkom rád žije podľa kresťanských noriem. Celkom sa mu páči Veľká noc. Aj vianočné koledy a podobne. Áno. Miluje hymnusy. A je oddaný kultúre. Neprekážal by mu teda sviatok na Veľkú noc, že? Nie. Myslíš, že by mu vadil sviatok oslavujúci takú mini Veľkú noc každú jednu nedeľu? Najmä ak je to pre blaho tejto zeme, ktorá vznikla evolúciou. Áno, bolo by to ohromné. Martin, pouvažujme nad tým. Vezmime si prvý scenár. Trump hovorí, musí sa vrátiť Boh, musí sa vrátiť modlitba, musí sa vrátiť Biblia. Inými slovami je to systém viery, veríš v Boha, že? Áno, tvoj rozum musí hovoriť, verím tomu. A preto chcem, aby tu boli tieto oslavy a sviatky. To je prijímanie niečoho na čelo. Áno. Tento človek nemá problém povedať, som kultúrny kresťan. Je mi fuk, čomu veria. Je to kopa nezmyslov, ale rád sa tým budem riadiť. Kam by prijal znamenie on? Na ruku. Pijú obaja z týchto dvoch pohárov. Určite. Toto je asi najlepší príklad týchto dvoch tried, ktoré príjmú znamenie, aký som kedy videl. Áno. A pamätajme, že javiskom posledných udalostí bude kresťanský svet. Áno. Dobre, povedzme ľuďom veľmi jednoducho a jasne, prečo je to sporná otázka. Prečo je to dôležité? Čo to obsahuje? Pretože najmä toto obdobie Veľkej noci. Mnohí sú zmetení, najmä veriaci kresťania, pretože Ježiš predsa v nedeľu vstal z mŕtvych. Tak čo je zlé na slávení nedele? Áno. Dobre, Martin, musíme povedať veľmi jasne, že to je sporná otázka a že svet by o tom mal vedieť a že cirkvi o tom v skutočnosti vedia. Áno. Ale rozhodli sa nič s tým nerobiť. Dobre. Poďme na to. Prečo kresťanský svet zachováva nedeľu? Spýtajme sa Websterovho medzinárodného slovníka, 19. vydanie, nedeľa, deň slnka. Nazývaná tak, pretože tento deň bol odpradávna zasvetený uctievaniu slnka. Celkom prosté. Nedeľa, dies soli z rímskeho kalendára. Deň slnka, zasvetený slnku, prvý deň týždňa. To hovorí o nedeli Schaffherza encyklopédia. Sabat. Hebrejské slovo znamenajúce odpočinok. Nedeľa bolo meno, ktorým pohania nazvali prvý deň týždňa, pretože to bol deň, v ktorý uctievali slnko. A Bible Cyclopedia, strana 561. Niet pochýb, že nedeľa je prvým dňom týždňa a že bola zasvetená uctievaniu slnka. Áno, je to pomerné. Priamočiare. Kto ju pomenoval nedeľou, dňom slnka? Pohania ako svoj prvý deň týždňa. Daniel 7, 25 a bude. Hovorí o mocnosti malého rohu, ktorý vyrastá medzi tými 10 rohmi. Inými slovami, ktorý vyrastá medzi európskymi mocnosťami, z ktorých 3 museli byť najskôr vykorenené: Herulovia, Ostrogóti a Vandali. Nezachovávali tieto 3 vykorenené národy sobotu. Historicky existujú pomerne presvedčivé dôkazy o tom, že zachovávali sobotu. Museli byť teda odstránené. A táto mocnosť, malý roh, ktorý všetci reformátori identifikovali ako pápežský systém, bude vravieť slová proti Najvyššiemu a bude trápiť svätých Najvyššieho, bude teda bojovať proti Božiemu ľudu a bude pomýšľať na to, že zmení časy a zákony. A budú vydaní do jeho ruky až do času a čias a do polovice času. To je časové obdobie 1260 rokov pápežskej nadvlády od roku 538 po rok 1798, kedy Napoleon vzal pápežstvu politickú moc. Áno, zdanlivo dostalo smrteľnú ranu. Ale Biblia hovorí absolútne jasne, že táto mocnosť bude pomýšľať na to, že zmení časy a zákony. Zaútočí na Boží zákon. Áno. A najmä zákony, ktoré sa týkajú času. Takže toto je namierené skôr proti Božiemu zákonu, než proti tým ľudským. Áno.
Pozrime sa, kam to vedie. Pozrime sa na citát z rímskych dekretálií. Toto píšu oni sami. Pápež môže vysloviť tresty a rozsudky v rozpore s právom národov, so zákonom Božím aj ľudským. Nemyslíš, že je to arogantné? Absolútne. Je to hranie sa na Boha. V skutočnosti vyvyšovanie sa nad Boha. Môže sa oslobodiť od príkazov apoštolov, keďže je vyššie postavený ako oni a od pravidiel starého zákona. Stupňuje sa táto arogancia. Určite. Pápež má moc zmeniť časy, zrušiť zákony. Nie je to rovnaký jazyk ako u Daniela. Áno. A upustiť od všetkých vecí, dokonca aj Kristových prikázaní. Aký arogantný môžeš byť? Viac než toto už nie. Je to ako facka do tváre. Znie to presne ako Lucifer. 1. Ján 3, 4. Každý, kto pácha hriech, koná aj proti zákonu, lebo hriech je prestúpením zákona. Taká je definícia hriechu v Biblii. Ak zákon zmeníš, prestupuješ ho tým. Áno, určite. Absolútne, že. Ozýva sa tu teda človek hriechu. Áno. Pozrime sa na to, ako to urobil. Na pravej strane máme katechizmus katolíckej cirkvi, paragrafy 2052, 2557 a vľavo máme zákon tak, ako je v Biblii kráľa Jakuba. Takisto je dôležité zdôrazniť, že katolícka cirkev za svoj štandard považuje katechizmus. Stojí nad Bibliou. Absolútne. V Biblii kráľa Jakuba prvé prikázanie hovorí: Ja som Hospodin, tvoj Boh, ktorý som ťa vyviedol z egyptskej zeme, z domu sluhov. Nebudeš mať iných bohov predo mnou. Katechizmus hovorí: Ja som Pán, tvoj Boh. Nebudeš mať okrem mňa iných bohov. Vyzerá to podobne, ale niečo tu chýba. Čo to je? Chýbajú slová, ktorý som ťa vyviedol z egyptskej zeme, z domu sluhov. Prečo? Poukazujú na konkrétneho Boha. Áno, je to veľmi konkrétny Boh, ktorý ťa vyviedol z egyptskej zeme. Ak chceš všeobecného Boha, ekumenického Boha, potom to musíš odstrániť. A presne to urobili, pretože sú ekumenickým spolkom. Odstránili to. Druhé prikázanie je v Biblii veľmi dlhé: neučiníš si rytiny ani nejakej podoby tých vecí, ktoré sú hore na nebi, ani tých, ktoré sú dole na zemi, ani tých, ktoré sú vo vodách pod zemou. Robia to pohanské národy. Áno, robia si modly rôznych vecí, ktorým sa klaňajú. Tých, čo sú pod zemou, inými slovami, sochy mŕtvych ľudí. Stavajú ich do svojich kostolov. Áno. Robia to katolíci a nazývajú ich svätými. Áno. Nebudeš mať iných bohov predo mnou. Aj toto sú modly. Áno. Keď ideš do Ríma, sochy Petra, ktoré tam majú, sú v skutočnosti pohanské sochy, ktoré prevzali a inak ich pomenovali. Nebudeš sa im kláňať ani im nebudeš slúžiť, lebo ja, Hospodin, tvoj Boh, som silný Boh žiarlivý, ktorý navštevujem neprávosť otcov na synoch do 3. i 4. pokolenia tých, ktorí ma nenávidia, a činím milosť tisícom tým, ktorí ma milujú a zachovávajú moje prikázania. V podstate hovorí, že ak toto praktizuješ vo svojej domácnosti, je pravdepodobné, že to bude pokračovať až do 3. a 4. generácie, než dôjde ku zmene srdca. Ak k nej vôbec dôjde. Martin, povedal by si, že toto prikázanie je pre katolicizmus kameňom úrazu? Istotne, pretože majú plno modiel. Takže ako znie druhé prikázanie v katolicizme? Jednoducho ho odstránili. Zbavili sa ho, je preč, neexistuje. A tak majú problém, majú len 9 prikázaní. Musia to opraviť. Ale existuje veľmi dobrý dôvod, prečo druhé prikázanie odstránili a prečo upravili prvé prikázanie. Tretie prikázanie hovorí: nevezmeš meno Hospodina, svojho Boha, nadarmo. Lebo Hospodin nenechá bez trestu toho, kto by vzal jeho meno nadarmo.
Katechizmus hovorí, nevezmeš Božie meno nadarmo. Čo sa zmenilo? Tá výstraha je preč. Je preto dôvod Martin. Pretože ak je toto prikázanie od Boha, potom on je ten, ktorý ťa napomína a varuje. Áno. Ak je toto prikázanie z iného zdroja, potom ťa nemôže varovať Boh. Takže odstráňme to. Pretože je to iné božstvo, ktoré preberá miesto Boha. Pretože toto je zmena zákona. Presne. A trest je preč. Áno, trest zmizol, pretože tu je iný zákonodarca. Ak zmeníš zákon, je to iný zákonodarca. 4. prikázanie. Tiež je veľmi dlhé. Áno. Pamätaj na deň soboty, aby si ho svetil. 6 dní budeš pracovať a robiť akékoľvek svoje dielo. Ale 7. deň je sobota Hospodina, tvojho Boha. Nebudeš robiť nejakého diela ani ty, ani tvoj syn, ani tvoja dcéra, tvoj sluha, ani tvoja dievka, ani tvoj dobytok. A tak ďalej. Lebo 6 dní. Tu je dôvod, činil Hospodin nebesia a zem, more a všetko, čo je v nich, a odpočinul 7. dňa. Preto požehnal Hospodin deň soboty a posvetil ho. Veľmi ma prekvapuje, že ani po prečítaní 4. prikázania ľudia stále nevidia, že sobota, 7. deň, bola ustanovená v raji. A je to Božia pečať, uvádza jeho jurisdikciu. Je tu jasne povedané, že má pôvod v raji a že je to znamenie. Áno, a uvádza meno Jehova. V katechizme je to 3. prikázanie, pretože to 2. odstránili. Stojí tu, pamätaj, že máš svetiť Pánov deň. Sú veľmi prefíkaní. Mohlo tu stáť, pamätaj, že máš svetiť prvý deň. Áno. Alebo Nepriamo hovoria, že Pánovým dňom je prvý deň. áno. Ale Biblia nám u Izajáša 58 celkom jasne hovorí, že svätým dňom Hospodina je sobota 7. dňa. Takže toto je podvod toho najvyššieho rádu. Čo teda odstránili, Martin? Odstránili celé jadro tohto dokumentu. Odstránili jeho jurisdikciu. Nahradili ju. Ale zmenili aj niečo iné, a to sobotu. Zmenili ju na Pánov deň, naznačujúc, že Pánov deň je iný deň ako 7. deň, čo je lož. A pamätajme, že jediný text, ktorým to obhajujú, je Zjavenie, kde Ján hovorí, že bol vo videní v Pánov deň. V Zjavení sa nepíše, ktorý deň to bol. Zjavne to bola sobota, pretože to je jediný deň, ktorý je svätým Pánovým dňom. Ale oni to berú tak, že je to prvý deň týždňa. Vieš, aj v celom Novom zákone bola sobota zachovávaná ako svätý deň. Nikdy nebola doba. Sobotu svetil Ježiš, svetili ju apoštoli, svetili ju všetci. Stavajú to jedine na tom, že vzkriesenie sa odohralo v prvý deň. Áno, ale nikde nestojí, že tým sa stáva Pánovým dňom. Presne. Uistíme sa o tom. Toto je citát z The New Baltimore Catechism and Mass. Je to z baltimorského katechizmu otca Maguirea z roku 1949. Okrem iného nesie imprimatúr Francisa kardinála Spellmana, arcibiskupa New Yorku. Maguireova verzia je pamätaj, že máš svetiť Pánov deň. Deťom a ostatným, ktorým je tento katechizmus určený, je to vysvetlené pomocou nasledujúcich otázok a odpovedí, aké je 3. Božie prikázanie. Už to je zlé, že? Áno. Je to 4. prikázanie. 3. Božie prikázanie je pamätaj, že máš svetiť Pánov deň. Prečo nám cirkev prikazuje svetiť nedeľu ako Pánov deň? Cirkev nám prikazuje svetiť nedeľu ako Pánov deň, pretože v nedeľu vstal Kristus z mŕtvych a v nedeľu Duch Svätý zostúpil na apoštolov. Kto to tu prikazuje? Cirkev. Prikazuje to cirkev. Kto prikázal 4. prikázanie? Bol to Boh. Boh. Čo nám nariaduje 3. prikázanie?
Tretie prikázanie nám prikazuje uctievať Boha zvláštnym spôsobom v nedeľu, v Pánov deň. Dokonca ani nepovedia sobota, pretože ako si povedal, potom by. Nemôžu to urobiť. Je teda preč to pamätaj. Áno. Teraz je to cirkev, ktorá prikazuje, že musíš uctievať Boha špeciálnym spôsobom v nedeľu. Tá druhá verzia hovorila, pamätaj na deň soboty, na to, že Boh ťa stvoril. Inými slovami, vráť sa k svojmu stvoriteľovi. Toto je úplne nové prikázanie. Spýtajme sa teda, ako nám cirkev prikazuje uctievať Boha v nedeľu. Cirkev nám prikazuje uctievať Boha v nedeľu účasťou na obeti svätej omše. Martin, toto je úplne nové prikázanie. Je to iný zákonodarca. Zaiste. Toto prikázanie nie je medzi 10 Božími prikázaniami. A zúčastniť sa omše. Toto je ich slávna Eucharistia, na ktorej chcú, aby sa všetci zúčastňovali, a ktorá je večnou, neustálou obeťou. Hoci Biblia jasne hovorí, že bol obetovaný raz navždy. Toto znamená, že je obetovaný každú jednu nedeľu. Tento baltimorský katechizmus je teda ohavnosťou, pretože je v rozpore s Božím zákonom. Prejdime k 5. prikázaniu. Cti svojho otca i svoju matku, aby sa predĺžili tvoje dni na zemi, ktorú ti dá Hospodin, tvoj Boh. Pre nich je to 4. prikázanie, pretože sú o jedno pozadu. Cti svojho otca a svoju matku. Čo tu opäť chýba? Táto časť, aby sa predĺžili tvoje dni na zemi, ktorú ti dá Hospodin, tvoj Boh. Je zaujímavé, že Pavol odkazuje na toto prikázanie ako na prikázanie so zasľúbením. Oni to zasľúbenie odstránili. Presne. Pretože kto by ho splnil? Áno, nemôže to byť Boh, pretože je tu nový zákonodarca a tak musí byť odstránené. To je dôvod, prečo to odstránili. 6. prikázanie, nezabiješ. Zostáva viac menej rovnaké 7. prikázanie takisto, nezosmilníš. Ich 6. prikázanie, nezosmilníš. Treba pamätať, Martin, že v Mojžišovom zákone je dlhá definícia toho, čo toto smilstvo znamená. A ak si vezmeme katolicizmus, bolo to úplne zmenené, najmä pápežom Františkom. Áno. 8. prikázanie, neukradneš. Ktoré je ich 7., 9. prikázanie, nepovieš na svojho blížneho falošného svedectva. Nebudeš krivo svedčiť proti svojmu blížnemu. U nich je to 8. prikázanie. Vyzeralo by to dosť hlúpo, keby mali len 9 prikázaní. A tak vzali 10. prikázanie a rozdelili ho na 2. 10. prikázanie hovorí, nepožiadaš domu svojho blížneho. Nepožiadaš ženy svojho blížneho, ani jeho sluhu, ani jeho dievky, ani jeho vola, ani jeho osla, ani ničoho, čo je tvojho blížneho. Oni ho rozdelili na 2, nebudeš žiadostivo túžiť po manželke svojho blížneho a nebudeš túžiť po majetku svojho blížneho. Je zaujímavé, že protestantizmus, luteráni, prebrali 10 Božích prikázaní z katechizmu katolíckej cirkvi. Neosvojili si biblickú verziu. A je zaujímavé, že tieto 2 prehodili, pretože Biblia najskôr hovorí, že nebudeš túžiť po dome svojho blížneho a potom všetko to ostatné. Zatiaľ, čo katechizmus hovorí, že nepožiadaš manželky svojho blížneho. Takže prehodili aj toto, čo je veľmi hlúpe. Keby aspoň zachovali poradie, ktoré je tu v Biblii. Ale oni to prehodili. Martin, čo teda odstránili a ak niečo áno, prečo? Pozrime sa. Odstránili domže, ktorý je v protestantskej verzii stále tam v tomto prikázaní. Odstránili tvojich sluhov, tvojich pracovníkov, ako mužov, tak aj ženy, tvoje nástroje a tvoj spôsob dopravy. To všetko odstránili. Prečo? Pretože si nárokujú právo vlastniť všetko. To zahŕňa tvoj dom, tvojich pracovníkov, tvoje nástroje a dopravné prostriedky. Preto dnes musíš platiť za povolenia. Za všetky tieto veci.
pretože nepatria tebe. Máš daňové identifikačné číslo, poznávaciu značku na aute. Presne. Máš registračné dokumenty. Musíš platiť dane za svoje pozemky. Je zaujímavé, že fašizmus v určitom zmysle robí presne to isté. Vyzerá to, ako by si bol vlastníkom, ale v skutočnosti vlastníctvo nemáš. Rím relevantne hovorí, že jedine oni majú právo vlastniť majetok a tak ďalej. Ohromujúce. Je to v priamom rozpore s tým, čo hovorí Boh, že on vlastní dobytok na tisícich vrchoch. Áno. Oni tvrdia, že všetko vlastnia oni. Toto sú teda úplne nové prikázania od nového zákonodarcu. Zmenili časy a zákony. Áno. Nemožno to poprieť. Prejdime k francúzskej revolúcii, kde je to celkom očividné. Spomínaš si, že svetská filozofia doby konca pochádza z bezodnej priepasti v Zjavení 11. Rozoberali sme to pomerne detailne. A filozofi, ktorí sú s ňou spojení, sú ľudia ako Voltaire. Ľudia nevedia, že to boli jezuiti. Nie. Nevedia, že boli s jezuitmi. Vyškolili ho jezuiti. Títo ľudia prišli s odlišným súborom prikázaní. Vyobrazili ich takto, so zväzkom prútov, fasces, je to fašistický systém. Toto sú ľudské práva. Nad nimi je zopár zaujímavých vecí a samozrejme priamo tu symbol jezuitov, a toto vzišlo z francúzskej revolúcie. Keď sa tomu prizrieme bližšie, ľudské práva zaberajú miesto 10 Božích prikázaní. Je to celkom jasné. Aké božstvo je v tom zapojené? Máme tu systém, ktorým je fašizmus, čo je systém vlády, ktorý preferujú jezuiti. A majú tu hada, život dávajúceho hada, večného hada s chvostom v ústach nad všetkým ostatným. To je uctievanie satana. Uctievajú ho aj skrze symbol tejto malej frígickej čiapky, ktorá bola čiapkou francúzskej revolúcie. Čo symbolizuje? Tu je boh Mitra, perský boh slnka. Spomeňme si, že šelma má nohy medveďa, ktorým je Médo Perzia. Toto je mitraizmus. Tu je jeho čiapka, ktorú nosí boh slnka. Takže toto je uctievanie slnka. Áno. Takže ľudské práva na mieste Božieho zákona je uctievanie slnka. Áno. A je zaujímavé, že túto čiapku vidíme u mnohých kreslených postavičiek. Áno, samozrejme. Majú ju napríklad šmolkovia. Šmolkovia a mnohé ďalšie postavy. Je to veľmi hlboká králičia nora. Nezachádzajme do toho. Uistíme sa, že Rím naozaj vie, o čom hovorí. Toto je katolícky katechizmus pre konvertitov z roku 1957, ktorý je deň odpočinku. Deň odpočinku je sobota. Prečo namiesto soboty slávime nedeľu? Slávime nedeľu namiesto soboty preto, že katolícka cirkev presunula slávnostnosť zo soboty na nedeľu. Hovoria, že to urobili oni. Áno, hovoria. A ospravedlnenie, ktoré používajú, je, že je to Pánov deň, pretože vtedy vstal z mŕtvych. Ale preto to neurobili. Urobili to, pretože hovoria, že majú autoritu urobiť to. Dobre. Pripúšťajú teda v podstate, že apoštoli to nikdy nezmenili? Správne. Hovoria, že je ich znamením autority. Áno, nedeľa je znamením našej autority. Katolícka cirkev stojí nad Bibliou a presun zachovávania dňa odpočinku je toho dôkazom. Pochádza to z ich vlastných spisov. Nazývajú nedeľu svojím znamením. Áno. Sú šelmou. Rozhodne. Je teda nedeľa znamením šelmy. Tak to je. Je to tak, či sa ti to páči, alebo nie. A týka sa to Božieho zákona. Kde to musí byť v Božom prípade? Na čele aj na ruke. Musíš tak myslieť aj konať. Kde to musí byť v ich prípade? Na čele alebo na ruke. Buď jedno alebo druhé. Dôležité je poslúchať ich. A ak si niekto myslí, že toto sú staré správy, pozrite si druhú a tretiu časť dozadu na ten článok od Catholic News Agency, kde sa píše o nedeli, Pánovom dni. Dobre.
Tu je ďalší citát z Catholic World. Cirkev vzala pohanskú nedeľu a urobila z nej kresťanskú nedeľu. A tak sa pohanská nedeľa zasvetená Balderovi stala kresťanskou nedeľou zasvetenou Ježišovi. Kardinál Gibbons hovorí, samozrejme, že si katolícka cirkev nárokuje, že táto zmena bola jej čin. A tento čin je znamením jej cirkevnej autority. Používajú slovo znamenie znova a znova. V Biblii sa píše, pamätaj na deň sobotný, aby si ho svetil. Katolícka cirkev vraví nie. Nie je to arogantné. Menia časy a zákony. Svojou božskou mocou. Nie je to ešte arogantnejšie. Ruším sobotu a nariadujem vám svetiť prvý deň týždňa. A hľa, celý civilizovaný svet sa skláňa v úctivej poslušnosti pred nariadením Svätej katolíckej cirkvi. Otec Enricht, American Sentinel, jún 1893. Martin, hovoria nám to priamo do tváre. Celkom otvorene. Nemal by každý protestant povedať, počkajte chvíľu. Týmto sa nebudem riadiť, pretože Boh niečo prikázal a títo arogantní ľudia prikazujú niečo iné. Pravda. Presne taký postoj by si mal zaujať. A nie, aha. Budeme sa tým riadiť. Rád by som vedel, ako otvorene to hovoria. Pozrime sa ďalej. Pápež Pius v roku 1566 Tridentským koncilom nariadil, Božej cirkvi sa zapáčilo, aby sa náboženské slávenie sobotného dňa prenieslo na Pánov deň, ktorý definujú ako nedeľu. Rímsky katechizmus 1867. A pamätaj, že sú neomylní. Nemôžu to zmeniť. Nemôžu to odvolať. Nie. The Catholic Mirror, kresťanský deň odpočinku je preto až dodnes uznávaný ako produkt katolíckej cirkvi ako nevesty Ducha Svätého bez jedinej námietky zo strany protestantského sveta. Nevyzývajú protestantizmus. Hovoria vlastne, chcete sa sťažovať, ale v tejto veci ste ani slovom nenamietli. Na Tridentskom koncile arcibiskup z Reggia povedal presne to isté. Hovoríte, že vaším štandardom je Biblia. Tak prečo v otázke soboty nedele poslúchate nás? Protestanti mali na Tridentskom koncile úžasnú príležitosť povedať, máte pravdu. Mali by sme poslúchať Bibliu a jedine Bibliu. Ale poslúchaním štandardu katolíckej cirkvi pre ňu už neboli cirkvou, ale len rebelmi. Pretože sa odmietli vzdať nedele. Áno. Priamo tam sa stali zblúdilými dcérami. Áno. Catholic Press, Sydney, 25. august 1900. Nedeľa je katolícke ustanovenie a jej zachovávanie môže byť obhajované len podľa katolíckych princípov. Od začiatku do konca písma nenájdete jedinú pasáž, ktorá oprávňuje k presunu týždennej verejnej bohoslúžby z posledného dňa na prvý deň v týždni. Vedia to? Áno. Takže nie sú len zvedení alebo pomýlení. Sú arogantní. Presne. Oni sú tí, čo zavádzajú. Vyjadzujú to ústavične na oči. Pozrime sa, čo hovorí Baltimorská arcidiecéza. Ak sa chcú protestanti riadiť Bibliou, mali by Boha uctievať v sobotu. Tým, že svetia nedeľu, poslúchajú zákon katolíckej cirkvi. Priamo do očí. Protestantizmus odvrhnutím autority rímskokatolíckej cirkvi nemá dobrý dôvod pre svoju teóriu nedele a ako deň odpočinku by mal logicky zachovávať sobotu. Je to z American Catholic Quarterly Review 1883. Vedia, čo robia. Áno, rozhodne. Ako veľmi arogantný je možné byť. Hovoria toto nie stvoriteľ vesmíru v Genesis 2, 1, 3, ale katolícka cirkev si môže nárokovať tú česť, že udelila človeku prestávku v jeho práci každých 7 dní. Je to arogantné. Toto je v skutočnosti ukryté v ľudských právach. Toto právo na deň odpočinku. Áno, a bude to aj implementované. Uplatnia toto ľudské právo. Je tvojim ľudským právom mať deň odpočinku a dá ti ho katolícka cirkev. Bude to nedeľa. Áno. A preto môže Richard Dawkins povedať, že je kultúrnym kresťanom. Pretože je to postavené na týchto ľudských zákonoch. Na humanizme. A ďalej, logika a zdravý rozum vyžadujú prijatie jednej alebo druhej z týchto alternatív. Buď protestantizmus a svetenie soboty, alebo katolicizmus a svetenie nedele. Kompromis je nemožný. Martin, hovoria, že kompromis je nemožný. Takže ak robíš kompromis, na čej strane stojíš? Na ich strane. Takže Martin, ak protestantský svet hovorí proti adventistom 7. dňa, koho poslúchajú?
Rím. Uctievajú potom Rím viac ako Boha. Určite, pretože jeho slová v Biblii sú jasné a tu môžeme presne vidieť, koho slová poslúchame. Takže mohli by sme protestantom povedať, prebuďte sa. Zaiste. Už skôr v tomto rozhovore som to chcel povedať. Prosím, ľudia, prebuďte sa. Autorita cirkvi preto nemohla byť zviazaná s autoritou písma, pretože cirkev zmenila sobotu na nedeľu. Nie na Kristov príkaz, ale z vlastnej autority. Kánon a tradícia. Strana 263. Nie je to dostatočne jasné. Takže čo stojí vyššie? Tradícia či Biblia? Opäť víťazí tradícia. Dobre, Martin. Nemali by sme si znova pohovoriť o Biblii a jej autorite. Rozhodne. Musíme si ujasniť, kde je vlastne autorita. Je to ďalšou spornou otázkou. Ja myslím, že áno. Je to sporná otázka naprieč všetkými spektrami. Musí to tak byť, pretože. A už sme to riešili. Ale musíme to urobiť znova. Pretože problém je, že ľudia si neuvedomujú, aké je to vážne. Že potrebujeme mať čisté slovo. Vedieť, čo hovorí Boh. A vedieť, koho uctievame. Áno. Ako svetu povieme, koho uctievame? Zachovávaním soboty. Presne. Je znamením. Je to znamenie. Ukazuje svetu, kto je v tvojom živote autoritou. A tie dva poháre, ktoré táto žena drží, tí, ktorí chcú byť spasení vo svojich hriechoch, a tí, ktorí chcú byť spasení svojimi skutkami. Tí, čo prijímajú znamenie na čelo, a tí, čo prijímajú znamenie na ruku. Nie je to zaujímavé. Presne to sa deje. Sem smerujeme. Dobre. Catholic Record nám hovorí, nedeľa nie je založená na písme, ale na tradícii a je jednoznačne katolíckou inštitúciou. Protestanti ju považujú za svoju. Robia zo seba hlupákov. Áno. Nový zákon sa síce nikde jasne nevyjadruje, že by apoštoli zmenili deň bohoslúžby, ale my to vieme z tradície. Hovorí The New Revised Baltimore Catechism. Veľkonočná nedeľa a Veľkonočný piatok. Kto rozhoduje o dátumoch? Je to pápež. Takže nie protestantské cirkvi. Nie, rozhoduje pápež. Ako sa na všetky tieto tradície, ktoré sú stavané na miesto Božieho zákona, pozerá Boh? Matúš 15, verše 3, 6 a 9. A on odpovedal a riekol im, a vy prečo prestupujete Božie prikázanie pre svoju tradíciu? A tak ste zbavili prikázanie Božie moci pre svoju tradíciu. Zbytočne ma však uctievajú, keď ako náuku podávajú ľudské príkazy. Zbytočne, Martin. Zbytočne. Ľudské práva. Zbytočne. Kto nám dal naše práva? Dal nám ich Boh. Takže ten dokument, tie ľudské nezmysly, ktoré vytvorili, rozhodne nie sú od Boha. Nie. Znie to nádherne, ale je to v rozpore s Božím zákonom. Vedia toto všetko protestanti? Nechcú to vedieť, alebo sú proste neznalí? Myslím si, že to vedia. Vedia to. Pozrime sa. Episkopálna cirkev je niekde v Novom zákone príkaz zmeniť deň týždenného odpočinku zo soboty na nedeľu. Nikde. To píše Manual of Christian Doctrine. Urobili sme zmenu zo 7. dňa na prvý deň, zo soboty na nedeľu, na základe právomoci jedinej svätej katolíckej a apoštolskej cirkvi Kristovej. Hovorí kniha Prečo svetíme nedeľu. Priznávajú, že uctievajú zbytočne. Priznávajú tu, že sa podriaďujú autorite katolíckej cirkvi. Dobre. A čo luteráni? Svetenie Pánovho dňa nedele nie je založené na žiadnom Božom príkaze, ale na právomoci cirkvi. Toto je v augsburskom vyznaní. Vedia o tom. Áno, a takisto stavajú autoritu cirkvi nad Božiu autoritu. Dobre. A čo presbyteriáni? Zmena zachovávaného dňa z posledného dňa týždňa na prvý deň. Neexistuje žiadny záznam, žiadny priamy príkaz, ktorý by potvrdil túto zmenu. To sa píše v ich spisoch De Christian Sabbat. A čo metodisti? Vezmite si napríklad nedeľu. Nenájdete pasáž, ktorá by kresťanom hovorila, že majú sláviť tento deň, alebo že majú na tento deň presunúť židovskú sobotu. Christian Advocate, 1942. Vedia to. Istotne. Ale zabudli na to, že Problém je, že to nebola židovská sobota.
Bola to sobota pre človeka. Ale oni na to zabudli. Áno, Je to dôvod, prečo to prikázanie začína, pamätaj. áno. A čo kongregacionalisti? Je celkom jasné, že nech strávime nedeľu akokoľvek prísne alebo odane. Nezachovávame deň odpočinku. V Novom zákone nie je ani jediná veta, z ktorej by vyplývalo, že sa vystavujeme nejakému trestu, pokiaľ porušíme domnelú posvätnosť nedele. Sú to ich vlastné spisy, ich vlastné slová. A čo anglikáni? Mnoho ľudí si myslí, že deň odpočinku je nedeľa, ale ani v Novom zákone, ani v ranej cirkvi nie je nič, čo by svedčilo o tom, že máme akékoľvek právo presunúť svetenie 7. dňa v týždni na 1. Dňom odpočinku bola a je sobota, nie nedeľa. Church and People, 1947. Vedia to. Vedia to a veľmi správne upozorňujú, že tomu nenasvedčovalo nič ani v ranej cirkvi. Pretože mnohí hovoria, že sa to zmenilo na nedeľu hneď po dobe apoštolov, že to vlastne začalo už za Pavla. Správne. Títo ľudia to vedia. A čo baptisti? Existovalo a existuje prikázanie svetiť deň odpočinku, ale týmto dňom odpočinku nikdy nebola nedeľa. V písme nie je žiaden dôkaz o zmene dňa odpočinku zo 7. dňa na prvý deň týždňa. Martin, sú to ich vlastné spisy. Priznávajú, že svetia Pánov deň preto, že to zmenila katolícka cirkev, alebo preto, že vtedy vstal z mŕtvych. To je to jediné, čo majú. Dobre, opäť sa o tom uistíme. Nedeľa je čisto výtvorom katolíckej cirkvi, píše American Catholic Quarterly. Nedeľa je zákonom výhradne katolíckej cirkvi. American Sentinel tým, že protestanti zachovávajú nedeľu, vzdávajú poctu, bez toho, aby to chceli, autorite katolíckej cirkvi. Je absolútne zdokumentované, že nemajú na čom stáť. A uctievajú šelmu. Áno. Pretože šelma je tým, kto vytvoril tieto zákony. Protestanti hovoria, ako môžeme prijať učenia odpadlíckej cirkvi. Teraz hovoria sarkasticky, Martin. Katolícka cirkev. Áno, Baltimore Catholic Mirror. My sa pýtame, ako to, že prijímate jej učenia celý svoj život. V priamom rozpore s vaším uznávaným učiteľom, Bibliou, v otázke dňa odpočinku. Je to výzva? Áno. V skutočnosti sa im smejú do tváre. Protestantom. Jedine tí, ktorí sa riadia Bibliou ako svojím sprievodcom, Izraeliti a adventisti 7. dňa, majú na svojej strane váhu dôkazov. Zatiaľ, čo biblický protestant nemôže ani slovom ospravedlniť nahradenie soboty nedeľou. Vedia títo katolíci niečo? Vedia, že Izraelci a adventisti 7. dňa vlastne zachovávajú Boží zákon? Áno. A že ostatní zachovávajú katolícky zákon? Presne a ani. To neskrývajú. Neskrývajú to. Opäť sa treba pozrieť na ten článok. Pripojím naň odkaz v popise videa. V Catholic Mirror katolíci priznávajú, že adventisti sú jediní kresťania, ktorí majú Bibliu ako svojho učiteľa, ktorí na jej stránkach nemôžu nájsť jediné nariadenie pre zmenu dňa odpočinku zo 7. na 1. Preto aj ich názov Adventisti 7. dňa. Vysvetlíš znova ten názov. Mnohí s tým totiž nechcú nič mať, pretože to znie tak divne. Znie to tak divne. Svetia 7. deň, pretože Boh prikázal svetiť 7. deň a veria v druhý Kristov príchod. Preto sa volajú adventisti 7. dňa. Vie katolícka cirkev, prečo sa volajú adventisti 7. dňa? Veľmi presne. Preto to spomínajú. Martin, ak to tak dobre vedia, musíme byť v ekumenických radách, aby sme im to pripomenuli. Nie. Vedia to. Nemusíme tam byť. Ak tam nie si preto, aby si evangelizoval, nechoď tam. Katolícka cirkev zmenila zachovávanie dňa odpočinku zo soboty na nedeľu božskou a neomylnou autoritou, ktorú jej dal jej zakladateľ Ježiš Kristus. To je mimochodom iný Kristus. Protestant, ktorý tvrdí, že Biblia je jediným sprievodcom viery, nemá žiadne nariadenie pre zachovávanie nedele. V tejto veci sú teda adventisti 7. dňa jedinými dôslednými protestantmi. The Question Box, The Catholic Universe Bulletin Martin. Rím hovorí, že na svete je len jedna dôsledná protestantská organizácia, a to adventisti 7. dňa.
Uznávajú adventistov ako jedinú cirkev, ktorá sa drží rovnakých zákonov a štandardov ako kedysi učeníci. Dobre. Martin, nie je zaujímavé, že aj protestantský, aj katolícky svet sa v tejto otázke stavajú proti adventistom 7. dňa. Áno. Vždy sa mládeže pýtam, boli učeníci po Ježišovom na nebo vstúpení adventistami 7. dňa. Samozrejme, svetili sobotu, 7. deň a hlásali Kristov príchod v budúcnosti. Boli to adventisti 7. dňa. Takže si treba uvedomiť, že keď Ježiš hovorí, choďte a čiňte ich učeníkmi, znamená to, choďte a čiňte ich adventistami 7. dňa. Dobre. Tu je veľmi zaujímavý článok zo St. Catherine Catholic Church Sentinel a vysvietili sme túto krátku časť, kde hovoria: ľudia, ktorí si myslia, že písmo by malo byť tou jedinou autoritou, by sa logicky mali stať adventistami 7. dňa a svetiť sobotu. Martin, vlastne práve preto som adventistom 7. dňa. Pretože logicky, ak chcem nasledovať písmo, nemám veľmi na výber. Prečo ľudia hľadajú rôzne mimobiblické ospravedlnenia pre nezachovávanie toho, čo hovorí Biblia? Správne. Tu je zaujímavá výzva Ríma, ktorú zverejnili na svojej stránke immaculateheart.com v roku 2003. Väčšina kresťanov predpokladá, že nedeľa je Bibliou schválený deň uctievania. Rímskokatolícka cirkev namieta, že to ona zmenila kresťanské slávenie dňa odpočinku z biblickej soboty na nedeľu. A že snaha argumentovať, že táto zmena bola urobená v Biblii, je nečestná a je popretím katolíckej autority. To je ale nepríjemné. Snažia sa protestanti obhájiť Bibliou, že novým dňom odpočinku je nedeľa. Preto hovorím, že dôvodia jedine tým, že to zmenil Ježiš, keď v prvý deň vstal. To je jediná biblická vec, ktorou dôvodia. Dobre, ale Biblia hovorí, že to si pripomínaš pri krste. Presne. Hovoria, že je to nečestné. A že je to popretie katolíckej autority. Ak chce protestantizmus stavať svoje učenie len na Biblii, mal by svetiť sobotu. Martin, tento konflikt medzi znamením šelmy a Božím znamením sa teda odohrá medzi adventistami 7. dňa a celým zvyškom kresťanského sveta. Áno. Tu je poznámka od vydavateľov tohto online časopisu, kde sa píše: výzva vydaná Rímom pred vyše 100 rokmi stále trvá. V USA totiž došlo ku konkrétnej situácii, keď chceli v roku 1888 zaviesť nedeľné zákony. A tak hovoria, že táto výzva vydaná Rímom vtedy, pred vyše 100 rokmi, stále platí. Buď má pravdu katolícka cirkev, alebo majú pravdu adventisti 7. dňa. Pretože to bol adventista 7. dňa Alonzo T. Jones, kto argumentoval pred zákonodarcami Spojených štátov, že nie je správne zaviesť nedeľný zákon. A aj vyhrali. Ten zákon nebol zavedený. A tak tu hovoria, buď má pravdu katolícka cirkev, alebo majú pravdu adventisti 7. dňa. Neexistuje žiadna iná možnosť. Tuto máme. Znova. Sú len dve možnosti. Len dve možnosti. Nie 3, ani 4. A ak si človek nezvolí ani jednu, potom padá celá doktrína sola scriptura a spolu s ňou pilier, na ktorom stojí celý protestantizmus. Človeku potom ostáva len vymyslené náboženstvo, vymyslený Boh a vymyslený súbor presvedčení, ktoré vyhovujú účelu človeka a nie účelu stvoriteľa. Tak ako Satan a Luther pred nimi. Radia ich do rovnakej kategórie. Protestanti vyslovili presvedčenie skutkami a myšlienkami, ak aj nie slovne, nebudem slúžiť. Komu? Katolíckej cirkvi. Martin, nemôže byť žiadna iná cirkev. Buď si katolík a si s katolíkmi, tak ako protestanti, alebo musíš byť adventistom 7. dňa. Toto sú ich slová, nie moje. A nie je to aj biblickým kritériom?
Nemusíš spĺňať toto kritérium, aby si bol cirkvou ostatkov? Áno. Musíš zachovávať Božie prikázania a držať sa Ježišovho svedectva. Áno, a to je potom cirkev adventistov 7. dňa a stojí proti tej druhej. Áno. Pozrime sa na tento verš u Izajáša 66, lebo ako tie nové nebesia a tá nová zem, ktoré ja učiním, budú stáť predo mnou, hovorí Hospodin, tak bude stáť vaše semeno a vaše meno. A stane sa, že od mesiaca do mesiaca a od soboty do soboty bude prichádzať každé telo, aby sa klaňalo predo mnou, hovorí Hospodin. Zostane sobota na novom svete. Áno, v nebi. Bude tam teda mesačná slávnosť a týždenná slávnosť. Čo sa bude diať pri mesačnej slávnosti? Domnievam sa, že strom života bude niesť ovocie každý mesiac, pretože to hovorí Biblia. Takže raz za mesiac bude slávnosť týkajúca sa stromu života a raz za týždeň bude sobota. A strom života je v meste, v Novom Jeruzaleme. Martin, ak bude sobota pokračovať po celú večnosť, podarí sa napokon pápežstvu zbaviť sa jej. Nie. Takže koho sa treba zbaviť? Žiaľ ich. Pápežstva. A to si bude vyžadovať rany. Takže Martin, toto je zhrnutie. Znamením šelmy je presne to, o čom sme vždy tvrdili, že ním je. Je ním vynúcované svetenie nedele a ak sa tomu podriadiš, vzdávaš poctu šelme. Kto ťa k tomu bude nútiť? Ako prvé zavedú tieto zákony Spojené štáty americké. Ostatné národy ich budú nasledovať a celý svet bude stáť pred rozhodnutím. Tí, ktorí budú presvedčení na základe Biblie nesprávne, príjmú znamenie na čelo. A tí ako Richard Dawkins, ktorí hovoria, že sú kultúrni kresťania, alebo tí, ktorí vyznávajú New Age a hovoria, že sú ľudia zeme, budú kultúrne poslušní prikázaniam Svätej katolíckej cirkvi a príjmú znamenie na svoju ruku. Toto sú naše možnosti. Ja preferujem mať Božie znamenie na svojom čele a na svojej ruke. Amen. Súhlasím. Pomodlime sa. Nebeský Oče, rýchlo sa blížime k tomuto rozhodnutiu. Je to rozhodnutie týkajúce sa autority. Koho uznávame a prijímame za autoritu vo svojom živote? Pomôž nám rozhodnúť sa správne, aby sme neprišli o večný život. O to prosím v Ježišovom mene. Amen. Amen. Preklad Rachel Bourne. Dubbing, strih a úprava. kresťanskefilmy.webnode.sk